Toto sú šťastní. My to šťastní? Stále niečo znamená. Bohatá rodinka. To, že máme prachy, to z nás robí niekoho viac? Okamžite zmen to! Ktorá si žije ako v bavlnke. Toto sú tiež šťastní. Kde je slanina? Keby si neminul všetky prachy za petardy, mali by sme aj slaninu. Skromná rodinka, ktorá sa dozvie nečakanú novinku. Vaše krvné testy nedávajú zmysel. Ako to? Dve celkom odlišné rodiny. Tak na toto si naozaj nemohol zarobiť normálne. Spojila osudová náhoda. Upiekla som smotanový koláč. Škoda, že Viktor má laktózovú intoleranciu. To je čo? To je sračka z mlieka. Sledujte, čo všetko sa musí stať. Toto ste museli variť 2 dni. Ja som nevaril. A kto? Slušky? Aby boli všetci skutočne šťastní. Však sa tu navzájom pozabíjame. Z môjho domu. Veď sa sami neukali, že nám pomôžu. Nový komediálny seriál. Prečo som si ja tú blbú famíliu pustil do domu? Čo keby, že nebývať k ním? Dieta u chlebe a vode ti nezaškodí. Prosím. Šťastný versus šťastný. Už túto stredu na Vojo a 12. januára na Markíze.